Počuj, Ríško, musíš mi slúbiť jednu vec, že predtým, ako odídem do Turecka, tak sa aspoň raz stretneme. Prosím ťa. Prosím, prosím. Ahojte. Nemáš moc? Čo? Where are you from? From Slovakia? No, not from Russia. Dobre, Richard, tak si hní doma. Čo ti mám na to povedať, keď si takto odporný? Hello, ahojte. Ahojte, ahojte. Dobrý večer. 10. januára idem do Turecka. Takže za mesiac a 4 dní. Teda o mesiac. Batman, prečo by si to chcel vedieť? Ty si druhý, jak sa volal ten typek? Čo sa ma pýtal, že čo by som robila, keď mi dá muž po zadku? Jozef či Štefan? Štefan. Nie, Štefan podľa mňa. Ale čo by teraz šlo, akože, že by si išiel s nami v tú sobotu, alebo by si sa so mňou stretol niekedy ešte predtým, ako pôjdem do Turecka? Ríško, ja sa nikdy nehádam, pretože ja neviem, čo to mám za... Tak jeden ma to prosí, aby som mu povedala, aký mám názor na to, keď ma muž buchne po zadku, a druhý normálne ma tu dobíja, doprosuje sa, aby som mu povedala, na akých miestach som štiklivá. Ďakujem. Naozaj? Ríško, prosím. Prosím, prosím. To vieš, aké bude úžasné. Ahoj. Ja sa z toho naozaj teším. Som z Bratislavy. A Ríšo, tebe úplne šíbe, toto si akože dobre, ja viem, že niekedy som divná, niekedy moje výroky sú veľmi zaujímavé, ale ty si reálne myslíš, že by som zapla s tebou stream? Že Ríšo, počúvaj, ideme si niekde sadnúť, zapneme stream. No dobre, akože ja viem, že som niekedy crazy ale zase kľud, hej? Odtiaľ potiaľ. Odtiaľ potiaľ. Tu zase nie som taká frajerka, že by som dokázala niekde len tak ešte tomu Bratislave, kde mi je rozumieť, streamovať na verejnosť. Kľud. Ahoj Tomáško, mám sa dobre, ďakujem krásne za opýtanie, ty sa máš ako? Čo? Áno, niekedy. Ahojte. Ďakujem krásne, ďakujem. Počúvajte, ja sa si normálne pôjdem potom prejsť túto... Ja som ešte nebola na pláži. My tu máme hneď pláž a ja som tam ešte nebola. Ja sa reálne pôjdem asi túto prejsť. Ja už neviem, čo mám robiť, už neviem. Ale však, Ríško, takto ti poviem, to si ešte nevidel nič, pretože včera som tam ešte nič takého nedala. Keby si bol môj close friends asi o 2 týždne skôr, tak to by si len videl, aký comeback som dala. A čo všetko som tam dala. Ale Martinko, vítaj, si tu bravke. Ty tíško, lebo teba jedným klikom môžem odstrániť, dobre? Takže uchodíme sa.
Ďakujem krásne, ďakujem. K tomuto sa nebudem vyjadrovať, čo som tu všetko dávala. To by som veľmi zrozený. Ale možno tam ešte dneska večer dať, tak viete, sa pripomeniem, že ja už nemám čo robiť. Ja už fakt nemám čo robiť, akože ja už sa fakt cítim strašne zúfalo, ale proste už o týždeň idem domov, takže už som tu dala proste 5 či 4 týždne som už tu, či koľko. Takže už dám nejaký týždeň, to už bude nič tak rýchlo zbehne, že dovidenia. Čo mi radíte, aby mi tu rýchlejšie zbehol čas? Čo mám proste robiť? Aspoň, že dneska mám duel, počúvajte. Ja už neviem, čo by som robila. Dobre, Ríško, tak niektoré rady netreba počúvať, ako sa vraví. I'm from Slovakia. Ríško. Ty si blázonko. Prepačte, len vyplúvim peniažky, takže už som, kde je moja zlá nálada? Jejda, Ríško, tak to má byť. Ja som si včera kúpila nejaké koláče, ja proste neviem. A to sú také, že mrkvové. Mala som to ráno a bolo to veľmi moc sladké, ale akože fajn. Ale zase som si, Ríško, kúpila tie čokolády a celé som to zjedla za jeden večer. To je proste, to sa nedá prestať jesť. Hello, ahojte. Yes. To kto mi tu vypisuje? Počúvam. Čo, Ríšo, ty rozprávaš? Hi, I'm from Slovakia. Ďakujem krásne za ručičku, ďakujem. Yes, Slovakia. Hej, tak čo no? Ahoj, mám sa dobre. Čaute. Dobrý večer, ľudia. Ja ako vyzerám na tom streame? Mi tu teraz vyskočil môj stream. No. Ľudia, je čas ísť asi. Zahadzujem mobil. Niečo musím robiť, hlavne so svojou tvárou, lebo vidím, že som proste pribrala a nice to see you too. Dobre ľudia, viete čo, idem, pretože neviem, čo teraz sa so mňou deje, ale vyzerám hrozne. Takže